Čaute, ja vás vítam u môjho videa a som tu zase s kamoškou. Johana, ozvi sa. A čau. No, ona teraz vystrádá, nech sa marí. Takže rozhodneme sa zase točiť, ale Ja som lietadlo. tentokrát natáčam cez iný skin. Bude to z Minecraftu, i to vám potom dám. Takže pustíme sa do toho. Nechcete vedieť, kde vlastne sme. Radši to neukazujem. Prestaň a poď. Káte hrničky sa vymajú. Johana, vieš o tým, že to natáčam? Hej, no. Bože. Sa ho opýtaj, či má Skype. Tak sa ho opýtaj. On sa dá ti do vzťahu. Jak sa to píše? Čo? Sara, jak sa píše toto? On už išiel. To je jedno, M-R-R-I? Nie. Počkaj, ti to napíšem. Počkaj. Tak. Mari a meno. M-R-R-I a meno. Musíte dokonne hľadať. No, takže, čo by sme chceli dneska robiť, to ešte neviem. Budeme niečo stavať, Johana? Sara, moja mamka ide si dať čo pretlačiť. Tak ja to asi budem musieť stopniť. Začneme tečať od znova, hej? Čo ti treba? Pretlačiť? Prekopírovať? Tu z Facebooku, tam som si to. Dobre, ti Na nastavím. chvíľu tu zóna, tam som si dá. Nič nenastavu, idem na Facebook. Viem, že máš. Ešte Sara, raz,